Takže vítam vás v ďalšom diele Tropicraftu. Som tu spoločne s Lordom a Samuelom. A chystáme sa tento diel natáčať o jašteričkách, dedinkách a o tom, že práve zomierame. Takže v tomto diele si ukážeme, ako urobiť encyklopédiu a ďalšie veci. Môžeme tú jašteričku. Musíme z týchto jašteričiek urobiť brnko. Také šupiny, z ktorých sa robia brnenia, ktoré veľmi dobre pomáhajú pri plávaní aj odolnosťou. Takže takú šupinu. Momentálne sa budeme snažiť dostať k tým bambusom a naťažiť ich čo najviac, aby sme si mali z čoho urobiť dom. Je od korál. No. Čo? Toto sme si už nikdy neukazovali, tento korál, lebo zatiaľ sme to ešte ani hrať poriadne nezačali. Momentálne tento Tropicraft hrávame možno deň, takže nevieme ešte koľko vecí, no tak 2 dní. Nevieme ani pomaly, čo sa sem nachádza, takže budeme mať trocha menší problém. Takže keby sme sa tvárili udívene, netvárime sa udívene, proste my udívení sme. No, a čo ideme robiť? No ako som už povedal, tento diel bude o tom, ako budeme hľadať dedinku. To si nepovedal. Budeme zomierať pri tých hadoch, alebo čo to je. Jašterka. Áno, tento diel bude poväčšine o jaštericiach, o veľkom strome a hľadaní dediny. A sopky. Áno, presne tak. Momentálne máme noc a my sme si zabudli zobrať proste hneď z normálneho sveta, takže nemáme žiadne súroviny, všetko sme zabudli tam. V minulom diele ste videli, že proste sme tam nič nemali, takže nemáme vlastne nič. Jej, opička. Nemali sme ani vodu, ani nič, lebo sme sa nahlili do 10 minút dostať sa do Tropicraftu. Vidíte tu, máme aj opičku. Prenechávam slovo Lordovi. Poď sa ma naháňa. Au! Zahryzie. Preč nesmie. Au. Momentálne vidíte, že umierame a... Skoro nás sa zabila opica. Jej, pozbieraj pomaranče. No momentálne by som vám chcel povedať, že my by sme aj na multiplayeri robili, že by som tam bol aj ja so svojím pôvodným týmto, tu som tam Lorda a návšteve a točíme inak, keby to bol multiplayer, tak točíme spolu. Takže momentálne nemáme zapnutý multiplayer, tak nás to je absolútne šťastné. Proste sa budeme striedať, no. Ale ak chcete, tak píšte do komentárov, čo sme vám ešte neukázali a čo by ste chceli. A ak máte taký server na Tropicraft, tak nám napíšte IPčku do popisu. Bude sa nám hneď lepšie natáčať na multiplayeri, kde budeme môcť točiť viacerý naraz. Tento Tropicraft hráme na verzi Minecraftu 1.6.4. Takže ak poznáte nejaký server na našu štvorku, prosím vás, dajte nám ho. Jo. A kde ešte aj váš, tak vybežte kazety. Aha. Tak ďalej, no. Píšte mi na Skype. Niekto nám samozrejme... A dedina! Furt píše na Skype. A dedina! A vidíme... Dedinu. Áno, dedinu. No. Momentálne som sa nevšimol, ale zrejme vidíte, že tá dedinka je malá, pekná. Malá? Je dosť veľká. Dá sa tam obchodovať s dedinčanmi. Majú tam vlastný obchod, v ktorom dávajú peniaze za ryby. Aj keď táto verzia na 1.6.4 nie je ešte tak celkom dobre dorobená, takže niekedy ani obchod nejde. Zoberiem si váš ryby, ale nedávam žiadne peniaze. Takže to sprcha. Je to trocha ešte bugnuté, kým sa to dáva na túto 1.6, lebo táto 1.6 je ešte taká... Jedna z ďalších. Nie je moc dobre nastavená, takže nám nechce jesť ani napríklad granát kokosový, ktorý si tiež potom ukážeme, ako sa kraftí. Ale... Počkajte, kto vidie? Tropika, no, tá bude potom urobená. A keby dáš títo blbé skaly, to sú, ja ich hodím do vody. Jo,
som nemal, to sú také živé skely, ktoré keď udržíš, tak za tebou budú utekať a zabíjať. Budete mať na to celú mapu. Najlepšie sa to zabíja krompáčmi, keďže je to skala, no. Ale to myslím, že už mi dávno viete. No poďte tu ešte mak. Zabudol som povedať, že tento diel bude dlhý tiež asi 10-15 minút. Vidíte, to takto vypadá jaštierka, je to rozstavená, ale už mŕtve! Nevieme prežiť, takže to bude niečo ťažšie. Čo to mám? Tieto jaštierice spolupracujú, keď sú dve u seba vedľa seba, tak tá druhá vždycky chodí pomáhať tej jednej. A našli sme tohto panáčika, ktorý je... Panáčikovia, ktorí majú masky a palia po nás otravené šípky. A je tu maska. A padajú z nich masky. Ktoré sa dajú dávať na stenu? Ktoré sa dajú dať aj na hlavu. Toľko nebyl. Ale potom vidíme, keď si to dole. Viete, ako môžete vidieť toto takto dať. Na stenu a je to celkom pekné. Možno. To sa moc nepodarilo. Nič, ukážeme vám to, keď budeme mať... No chytali ryby. Momentálne sem dedinčené nové ryby a ja idem skúsiť pohľadať obchod. No, takže táto truhla, kde dedinčania ukladajú svoje ryby nalovené, svoje nalovené ryby. Samo, zodi do vody. A Zodi do vody. tento kameň by... Tak a nechaj. Vidíte, že dokáže plávať a furt to žije. A mluvič. Áno, a hovorí. A? No, takže tuto je obchod s dedinčanom, ale nechceme, aby nám utiekol. Tak ho pekne zahrabeme a zahrabeme. Tu mu predáme ryby, jedna ryba za jeden peniaz a dajú sa vyberať. Jeho brnko. Toto. To sú tie granáty. Granáty, listy, šípky, koktejly a neviem čo, šnorchel, plutvy, nejaké pesničky OK, už to je všetko. a tak ďalej, no. Môžeme sa ísť pozrieť ešte aj do ďalších, ale určite budeme bývať v jednom z týchto domov. Ja by som rád, že je česká. A tu ak je česká, tu ak nič nevidím. Teraz by som vám rád ukázal, ako sa robí tá encyklopédia Tropika. A myslím, že by sme ju mohli ísť urobiť len a len, čo tuto Lord nazbiera aspoň 4 dreva. Tak aj. No dobré, takže Lordovi sa moc nechce, takže pôjdem ja a vidíte, aký To čo pištalo, aha, to taká sam národnosť. najedz sa máš tu dve. Moc teraz jesť nebudem, ako vidíte, mám celkom prázdne mentálne jedlo, ale môžem sa nájsť týchto a tak ďalej. A napríklad toto, keď sa nájde, mám to vydať po mesta. No, momentálne by som sa rád nasťahoval niekde tuto, do tohoto místa, ale vidíte, že sa práve topí a je to strašne ťažké toto plávanie, lebo vás to topí, úplne vás to topí a topí a topí. A keď sa dostanete na piesok tam niekde, tak vám poviem, že už sa odtiaľ ani nedostanete. Proste sa zaboríte a utopíte. No. Zasa pláva, lebo tuto trocha je taká klávesnica, trocha seká, moc nepríjma dobre tie príkazy. Už stará. Takže nevadí, no. To je, aha, tak to väčšinou býva zakopaná dve podzem bloky, no, ale niekde si urobené toto a toto môžeme ukázať encyklopédiu. Napríklad tu myslím, že budeme mať postavený dom s záhradkou, auta budeme pestovať nejaké Alebo budeme bývať tam v tých domoch. To máme Takže postavené. encyklopédia Tropika sa robí joj, no máme koľko šťastie. Takže dáme knihu, robíme, to všetci vedia, myslím, že ako sa kraftí. Dáme knihu do stredu a okolo 8 bambusov. Stvorí sa vám takáto encyklopédia Tropika, ktoré máme napísané napríklad na čo je bambus, čo sa z neho kraftí, alebo na čo je toto a čo zase do neho tiež ide, alebo ako sa robí truhla. Toto je bambusová truhla a toto je taká špeciálna ková truhla, tu majú dedinčania. Toto je zirkonu, ktoré sa robí z vypáleného zirkonu a 4 diamantov.
To znamená, že na takúto truhlu ide strašne veľa diamantov. To sú sem bambusové styky, z ktorých sa dajú robiť torčky, plot, braničky, aj sem 10 stránov, napríklad kokos, z neho sa dajú piňa koláda, a korálov je tu veľa, to nič nie je napísané. Jazykové trofíka sa kraftí zrejme takto, ako vidíte. No, pomôžu sa tieto plávacie blony. Tie sa dajú používať na plávanie, rýchlejšie plávate a máte viacej bubliniek. Takisto ako pri okuliároch, na šnorchol. Pomôžu z tohoto robia takéto brnenia. Áno, a toto sú kvety farbivá, ďalej 4 farbivá z tohoto veľkého kvetu. To myslím koža. To neviem, prečo sa je vlastne napísaná, ale to je jedno. Alebo limetky, to sú zase takéto, no, limetkové saplingy, citrónové saplingy, nejaké magické húbky, z ktorých sa robí toto, to neviem čo vlastne je ani, takýto kvet. Potom sú ďalej pomaranče, nemusím ukazovať všetky. A tak ďalej, a tak ďalej. Ale teraz veď Ryba! Áno, toto lovia zničenia. Oni lovia furt ryby a furt ich dávajú do týchto. Takže momentálne sa ideme niekde ubytovať, napríklad v ich dome, ktorý bude, môžete si vybrať. Dobre, takže vyber si lord, ktorý chceš. Tento, čo je prvý? Aha, dobre, tento, najprvšie. Dobre, to je jedno. Tu majú zase mostiky na vyliezanie a tak ďalej. A tu je otvorená truhla a na lovili, takže o jedlo sa absolútne v Tropicrafte starať nemusíte. Môžete si urobiť ďalšie truhly a tak ďalej. Ja ich si urobím aspoň 6, alebo takto 3, na 6, no to je jedno. A určite si ich niekde pokladajte a loknite. No, ja nemusíte, no, myslel som loknúť ako loknúť, ale to je jedno. A tu budem mať určite jasové truhy. Tu môžem pridať nejaký dedinčaný, nech má s čím obchodovať, ale to nás nebude zatiaľ zaujímať. Tak mu zatiaľ dáme tie truhy sem. Tam môžu donášať rybku. No, neskúšaj predať toto dedinčanovi, túto rybu. Áno, ryby sa predávajú takýmto dedinčanom, ako vidíte, musíme najskôr zapnúť obchod. Napríklad toto stojí 5 ryb, tak nájdeme niečo za 4 ryby. Aj keď neviem, možno sa nám to zase pokazí, ako som už hovoril, že sa to kazí, tak mu predáme 4 ryby. Ja musím sa k tomu dostať bližšie. Áno, už sme ju predali, môžeme sa kúpiť raz, no, máme kúpené. Ale zase sa nám minuli peniaze, aj keď to stojí 1 a ja som získal 4 peniaze. No, ale aspoň máme. Na čo to bolo? A nič, proste on mi ešte miesto tých ryb dal nejaké takéto tvrdie, aj keď tie neviem ani na čo slúžia. Ale to je jedno. A ja sa topím a furt sa topím, lebo túto medzerník moc nefunguje, no. Ale... No. Na tejto klávesnici ako keby platilo, že nemôžete držať dve tlačítka naraz. Ale to absolútne nevadí. Takže treba napríklad zabiť leguána. Ještierku. To je leguán. Ještierka. Ja hovorím po česky. No. A máme z neho takéto šupiny. Všimli ste si, že na vode plávajú hociaké veci, aha. Takto a nikdy sa nepotopia. Potom sú sem takéto vtáčiky. Chod brať tú rybu. A ryby sú nám momentálne na nič, no. On to vymienia za takéto perly, každú rybu, ale tie perly ani neviem na čo slúžia, ani neviem ako, ale potom sú sem ešte také pieskovače, z ktorých vypadávajú hociaké veci. A teraz som vám hovoril, že to niekedy sa pokazí ten obchod, takže neoplatí sa proste predávať všetky ryby naraz. Tuto sú kávovníky. No, ale ja zomieram. A možno to ani neprežijem. Bude ťažké nájsť dedinku späť, takže ak tak, neviem ako sa dostať, zachrániť ani nič. Bude to ťažké
Som prežite, lebo máme málo srdiečok a Náňa má 2 hadiky. Takže si momentálne budeme musieť zapísať súradnice. Píš si to. Minus 431, minus 431, 655, minus 431, 655. Píš to. Minus. Dobre, plávaj. Nestíhame. Kde máš pero nejaké? Také zažiť. Rýchlo plávaj. My to nestihneme. No, čo si som našiel? Dúfame, že to píše minus 466 To nemusíš písať. a 650 vo výške 65. Dobre, takže keďže zomrieme, sme zachránení. No. Tak naše 3 ryby. Byťa sa hneď vyložím, aby nás už nikto nikdy neprepadol. Áno, pekná láska. No, takže teraz... Napísal si to? Áno, teraz by sme sa vybrali asi tak... Nebudeme už končiť? Za chvíľu? Nie, ešte môžeme chvíľu natáčiť. Takže teraz by sme sa vybrali na drevo. A by sme mohli urobiť nejaké nové veci. Ale myslím, že by sme mohli pomaly aj končiť, bo už točíme viac než 20 minút, myslím. Takže s Bohom.